Chceš reštartovať svoju biológiu? Nebavia ťa už tvoje zdravotné problémy a chceš vidieť reálne výsledky? Tak sa na to poďme pozrieť. Ranné svetlo resetuje tvoj cirkadiánny rytmus a spúšťa celú kaskádu procesov v tvojom tele. Ako sa to deje? Oko je predĺžením mozgu a preto svetlo, ktoré vidíš ráno, dáva mozgu všetky potrebné informácie o tom, kde sa nachádzaš na Zemi, aký je mesiac v roku, aký je deň a samozrejme koľko je hodín, aby boli všetky funkcie v tvojom tele dokonale zosúladené. Ranné svetlo obsahuje presný pomer červených a modrých vlnových dĺžok, ktorý nastavuje naše hlavné cirkadiánne hodiny v mozgu. Tie potom riadia všetky cirkadiánne hodiny v každom orgáne a všetky procesy v tele, každú jednu bunku a všetko, čo sa v nich deje. Ranné slnko riadi produkciu všetkých našich hlavných hormónov, kortizolu, leptínu a pregnenolonu, z ktorého sú tvorené všetky steroidné pohlavné hormóny. Ďalej riadi tvorbu neurotransmiterov, dopamínu a serotonínu, tvoje mozgové funkcie, ale aj metabolizmus, trávenie, detox a napríklad aj tvorbu melatonínu v noci. Ranné slnko nastavuje produkciu metabolickej vody v bunkách. To je presne tá voda, ktorá ťa hydratuje zvnútra. A samozrejme je to aj terapia červeným svetlom zdarma. Tak čo robiť, aby si využila benefity východu slnka? Sú len 3 pravidlá. Choď ráno von, pozeraj smerom na východ bez filtrov na očiach a rob to každý deň. Za každého počasia aspoň na pár minút. Čím väčšie zdravotné problémy máš, tým dlhšie buď vonku. Bez ranného slnka tvoj biologický systém proste nebude zosúladený, čo povedie postupne k hormonálnym problémom, horšiemu spánku a chorobám. Tak choď ráno von a uvidíš, že tvoje telo sa ti poďakuje.